vámi. Mohli sa páči, tam máte okreslenie, veci. Pozdravujeme ďalšie. Áno, a úplne posledné prichádza vozidlo, ktoré nám trať vyčistí a skončila sa hlavná kategória. Ďakujeme tým, ktorí sa zúčastnili. Kongolové listy už sú odsudy a tieto kongolové listy sú vlastne čísla bežkov. Každý bežek v hlavnej kategórii mal na štartovom čísle. Vlastne podľa toho, čo štartového čísla sa bude. Treba zvlášťávať. Blahoželáme. Poprosím o vylosovanie. Pán Holický vylosoval číslo 5. Číslo 5, pani Holčeková, Zlatka. Vylosujte nám. Číslo 2. Inžinier Bögi Alexander. Poprosím. Môžete, môžete. Pán Bögi vylosoval číslo 44. Dorastenie si vlasy na nebo. Dorastenie sú len dve. Dorastenie to môžeme dať, lebo ešte máme poslednú sadu a to je všetko. Prvé, druhé miesto, čiže dve zlaté a jedna strieborná ľudia. I've met a few. I've had my shells and kicks in my bed, but I come through. And I need to go home.
fortune and everything that goes with it. I thank you all, but it's been no bed of roses, no pleasure cruise. I consider it a challenge before the whole human race, and I ain't gonna lose. We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end. We are the champions, we are the champions, no time to lose us, yes, we are the champions of the world. Takže pohár si držíš v ruke, ako sa cítiš? Veľmi dobre. Ako dlho behaš? Asi tak rok a pol chodím pravidelne trénovať a ešte to vidím s rezervami na lepšie veci. Je to len beh, alebo je to aj iný šport? Fotbal. Pravidelný fotbal. Je nejaká rodinná tradícia? No to hej. Aká? Mamina majsterka Slovenska v šestovke. Tak dúfam, že sa to ešte zlepší, no a na budúci rok by to chcelo niečo viac. Gratulujeme. Ďakujem. Nejaký ten pohár už držíte v ruke a nejaké ceny, ako sa cítite? Cíti sa dobre, bol to teda prvý ročník, takže nepoznala som trať, ale vyhovovala mi, lebo bola rovinatá, také mám rada. Trošku bolo teplejšie, ale inak sa mi bežalo veľmi dobre a som spokojná s výkonom. Venujete sa inému športu, alebo je to len... Skôr tomu behaniu, ale aj cyklistike začneme s deťmi viacej, keď sú väčšie. A celkovo sme športová rodina, takže bežkujem a tak. Ste z Gáňu, alebo niekali? Nie, zo Suchej nad Parnou pri Trnave. A vidíme tu detičky. Behate aj vy deti? Áno. Ďalší kultúrny program sa začína o 15. hodine. Áno. To je asi manžel, že? A manžel beha? Áno, ale o mnoho menej teda než manželka. Takže gratulujeme. Ďakujeme pekne. Minimálne športová časť dnešného dňa skončila. Vy ste organizátorom a riaditeľom pretekov. Ako ste spokojní s výsledkami a s priebehom akcie? No, očakávali sme účasť možno na polovičnej úrovni. Nevedeli sme naozaj, je to prvý ročník, takže sme nevedeli, koľko ľudí nám sem príde. A sme veľmi milo prekvapení a aj tá športová úroveň bola naozaj podľa našich predstav. Veľmi sa nám to páči. Je to v podstate prvý alebo nultý ročník týchto pretekov. Plánujete aj do budúcnosti organizovať a urobiť z tohto tradíciu? No, pri príležitosti 9. výročia prvej písomnej zmienky o obci sme chceli túto akciu zorganizovať a myslím si, že nakoľko bola veľmi úspešná, tak je to pre nás aj záväzok do tej budúcnosti a aj ohlasy tých bežcov sú také, že určite, aby sme to organizovali. Tak myslím, že je to záväzok a chceme to urobiť aj na rok. Výborne. Držíme palce, aby aj budúci ročník a tie ostatné dopadli dobre. Ďakujem pekne.